V uplynulom ročníku Tip Sport Ligy patril medzi lídrov hokejového tímu HC Košice. 39-ročný útočník Ladislav Naď sa rozhodol, že hokej bude hrať aj v nasledujúcej sezóne. Otázne je, či v Košiciach. Po majstrovstvách som si myslel, že to už ukončím a že to zabalím a nebudem pokračovať, ale nakoniec som sa rozhodol tak, že aj rodina, manželka, aj deti ma ešte, že by som rok mal potiahnuť. Dúfam, že sa dohodnem, lebo ešte nemám podpísaný kontrakt s Košičami a dúfam, že budem rád za Košice, že sa s nimi dohodnem a sa rozlúčim. Letnú prípravu absolvoval účastník posledných majstrovstiev sveta v Dánsku individuálne. Ja už 3 týždne trénujem a teraz začne 4. týždeň a už sa pomaly dostávam do toho. Musel som si dať pauzu mesiac, lebo to bola náročná sezóna. Som bol na olympiáde a na majstrovstvách a strašne veľa zápasov som odohral a mal som toho dosť, tak som si dobre oddychol a teraz sa pripravujem. No. O Laca sa zaujímali aj iné kluby, no preferuje zotrvanie doma v Košiciach. Tak rád by som ukončil v Košiciach, ale jak som povedal, dúfam, že sa dohodneme a bude všetko dobré, ale keby sme sa náhodou nedohodli, tak sú tam alternatívy, lebo mám aj iné ponuky. Cecília Šimková, Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes.